Takže čaute ľudia, moje meno je Bugy TV a už som sa konečne dostal, ako mám natáčať na tablety, iPhony a také. A počkajte, tá kamera ide pozadu, ale to nevadí, pretože hráme Slither.io a uvidíte aspoň môj rage. Aj keď spomalenie, teda trochu pozadu, lebo není to až tak dobrá kamera, ako ja nahrávam na tom tónom. Takže ideme na to. A tuto mi nevyšiel upgrade na toto Slither.io, takže ja keď budem chcieť pridať, takže budem musieť, jak sa to povie, budem musieť dvakrát čuknúť, takže pripravte sa na to. Neviem, prečo mi to nešiel upgrade. Takže tu si pozbierame hlavne tie malé guličky. Ježiši, ja ten tablet držím jak retač. OK. Dúfam, že sa vám to bude páčiť, lebo nenapísali ste mi, asi vás to moc nenapadlo. Prečo som pridal, keď som nechcel pridať? Poslúchaj, Slitherko. Lebo uvidíš, čo s tebou spravím. OK. Počkajte, mapka je hentam, takže my pôjdeme do stredu. Tam je najviac hadov a ja to tam... Poď, čo si dovolíš? Ja som krátky na to. Ja sa najprv najem a potom... Poď. Jej, na to som blbosť. Ja! Ty vole! Ja nikoho neviem. Ináč, na počítači som v tomto super, ale takáto blbosť, toto takto ovládať. Tak kto toto vymyslel, tak môže ísť do ľudí. Nejdem ani cez spolku prsta, hej. Takže... prečo som zomrel, keď som neurobil ani trochu, Počkajte, ja to vyskúšam druhým prstom. Enter draj, policaj. Nign. Iha. Wow, skoro som ho zabil. OK. Konečne sme... Ňam. Jak môj kamoško je kýcha, taký rakušák, že... Ňam. Takže to stále robí. Ahojte. Počkaj, to čo si dal? Ako sa volal? Keby ste počuli nejaké zvuky, tak rodičia sú v druhej izbe. Počkaj, fire, aha. Počkaj. Tak, vidíte, ako viem zabíjať. Teraz som sa... Dobre, aspoň previedol. Ty vole. Ja som sa, že umrem. Ty, ja som sa úplne zlakol. Ježiši. Ste normálni. Ja už neviem, čo ma... Hej. Nevie. Je tu teraz u mňa moja babka, takže dúfam, že neleze do izby. Nač to prestrihnem a vynadáme, jak čo nepočúle. Počkajte, takže my ideme dole. Nevidíš? Tedy. Ježiši, on nevidel. Dokolo. Už nebudem chodiť rýchlo, lebo... To ako som spravil? Ja som nevidel cez ten prst, ani som nevedel, že cez neho idem.
Tak to bolo dobre, tesné. Ty vole, on nevidel. To čo je? Počkajte. To je teda prípad. Keby som teraz zomrel a už som takýto veľký, tak uvidíte môj rage. A teraz to musím prestrieť. Takže som späť. Niekto mi vlezol do izby. To ste už mohli počuť, lebo som to nestiel tak rýchlo strihnúť. Tak som späť. Našťastie som to nejako hral. Čo? Počkaj. Ja som druhý. Až teraz som si to všimol. Si robili srandu. Čo? Tak počkaj, toto nemôžeme nechať len tak. Toto len tak nemôžeme nechať. Nevieš hrať? Nejde ten veľký, že? Ale ne, prosím. Ne. Prečo? Neznášam, keď ma niekto obklúči, to neznášam. Neznášam toto, Dobre ľudia, som späť, som sa okľudnil. Skoro sme boli na prvom mieste a takýto nejaký blbec príde a nechcete, čo som tu robil, vedieť radšej. Už vidíte, že podľa mojich hlasov, jak som tu všetko hádzal. Si ich upravím trochu, OK. Takže ak sa vám Slither.io ľúbilo, hoďte like, ak nie, tak nie. No, to je všetko. Čaute.